nami. To je jedno. No Prečo máme hore ruky? ty máš hore ruky? A ja? Aj ty? Fakt, to je to mega. Teraz budeme iba na 10 kilometrov, akoby. Ale ja ani odtiaľ to nevidím, aké je to dlhé. Však to, ono to má 100 per. My sme iba na 10 teraz, akoby. Teraz sme na 15. A je to rýchle? Potom? Hej, potom to je instantne rýchlo. Potom teraz sme na 20. Poviem ti, keď budeme na 25. Niekto vypadol. Teraz sme na 25. A tam sú tie cedulky. Teraz sme na 30, no tam sú tie percentá nakreslené. Teraz sme na 35. Ťatke. Teraz bude 45, hej, tam je 45. 4. Teraz je 45. A potom bude 50. Potom 55 a tak ďalej. Potom 55, potom 60. A nemá potom nejaký Nemá ona potom nejaký šialený zostup, že ťa to úplne zhodí dole? No, vidíš to, čo je pri nás? Ten ďalší kolotoč. No, akoby to, čo ide s nami, akoby. No hej. To pri nás, tak s tým pôjdeme dole. Trošička sa toho bojím. Fúha. Dobre, už sme zase na 70. Za chvíľku už pôjdeme dole, asi nie? Jo, už tam vidíš tie otáčky, tak na to pôjdeme na tie Juj. otáčky. Je to aj mesiac. What the fuck? Kde? Počkaj. Keď sa pozrieš, tak tam... Reálne fakt tam je mesiac. No. Ježiky. To som si dal na noc, aby to lepšie bolo vidieť. A ja mám noc. Lebo keď ideš na takúto horskú drahu cez noc, tak ono to aj lepšie svieti a vyzerá to tak dobre. A cez deň ani není vidno mesiac, takže to nedáva ani zmysel. Počkaj, ja vidím 2 mesiace. Jeden a potom druhý. Ja vidím cez noc aj mesiac, cez deň mesiac. Daj si first person teraz. Čo? First person si daj. First- Už sme na 100, úplne hore. Kde first person? POV. No dobre. Si kokos. Dobre. 3, 4, začína sa šialenstvo. Teraz brzdilo. Ale teraz už pôjdeme dosť rýchlo. Takže držme sa za ruky. Áno.